ako i tu pusto a nevľúdne. Nečudovecom vo väzení. Len zblúdilý slnečný lúč sa občas namáhavo prebie zamrežovaným oknom mojej cely. Už 3 týždne čakám na rozsudok. Majú ho vyriecť každú chvíľu. Netrpezlivo hľadím na dvere kopky a neviem. Mám ešte dúfať, je ešte nádej, či už všetko stratené. Kto už konečne presekne gordický uzol mojej neistoty? Kto mi dá odpoveď, vážení diváci? A slnko svieti pritom tak naliehavo, ako by mi chcelo dať posledné z Boha. Dobrý deň, slnko. Dobrý deň. Kto ste a čo tu hľadáte? Som kráľovský kat. Prosím vás, nevideli ste tu niekde Lady Bancroftovú rodenú Cushingemovú? Už od rána ju hľadám. To som ja. Tušil som to. Madam, prinášam vám radostnú správu. O chvíľu budete popravení. Vaše utrpenie sa skončí. A tým pochopiteľne aj tento úryvok. Ale nepredbiehajme. Tak predsa koniec. Chcem byť teraz sama. Váš manžel, Lord Bancroft, rodený Cushingem, vám odkazuje, že vzhľadom na dnešnú popravu vás už zajtra nenavštívi. Myslím, že je to rozumné rozhodnutie. Čo povedete? Môj manžel, pôvodca môjho nešťastia. To on ma dal uvrhnúť do tejto cely. A prečo vlastne? Za to, že som vo chvíľkovej slabosti podľahla nástrahám a zvodom. Je to spravodlivé? Keď vezmeme do úvahy, že vaša chvíľková slabosť trvala presne 4 týždne, a to priamo na palube kráľovskej fregaty, je to, myslím, primerané. Čest vášho manžela, veliteľa kráľovského ľudstva, je zachránená. Sladké 4 týždne, bez toho večného odriekania. Nie, nie, neľutujem. A keby som sa ešte raz mala narodiť, tak... Bohužiaľ, vylúčené. Áno. Povedz mi, akou smrťou mám zomrieť. Nešetri ma. Volám sa Wycliffe, ale priatelia ma prezývajú Tupá sekera. Chápem. Povedz mi, bude to bolieť? Vyznám sa vo svojom remesle, madam. Moja sekera ešte nesklamala. Stačí 20, 30 úderov a v momente je to všetko. Aspoň v tomto ohľade je osud ku mne milosrdný. Povedz mi, priateľu, nevieš, kde je môj syn? Plod mojej chvíľkovej slabosti. Je vo väzenskej záhrade s mojou dcérkou. Hrajú sa tam na doktora. Statočný chlapec. Madam, smiem vedieť vašu poslednú vôľu? Áno, áno, ale najprv sa chcem rozlúčiť so svojou dojkou. Vernou družkou mojich dievčenských hier. Ja počkám. Tu som, drahé dieťa. Regina, zaspívaj, veď vieš kto. Viem, pani moja, viem. U nás taká obyčaj, sekeru si požičaj. Regina, povedz mi, kto všetko príde na popravu? Všetci prídu, veľmi sa tešia, nevedia sa dočkať. Lord Buckingham kvôli tomu prerušil poľovať. Potešila si ma. Starí priatelia, nezabúdaj. Regina, povedz mi, čo si mám vziať na seba? Ako vždy, madam, ako vždy to, v čom sa cítite najlepšie. Ale nie, v tom nie, to by mi bola zima, Regina. Pozaj, Regina. Čo si ty počneš po mojej smrti? Ešte neviem. Asi sa vydám. Alebo pôjdem do kúpeľov, dáko sa už pretočiem. A ešte to som sa chcela opýtať, pani moja, keď už tá vaša hlávka bude zoťatá,
Mohla by som si ju zobrať na pamiatku. Máš na pamiatku môj medailon. Za verné služby. Medailon, ďakujem, dobrodinka moja. Budem si ho chrániť ako oko v hlave. Nekúpiš medailon? S Bohom, Regina. A nevystrájaj, máš svoje ruky. Som pripravená. Smiem teda vedieť vašu poslednú vôľu, madáma. Áno. Nebudem to tajiť. Chcem, aby sa môj syn, ovocie mojej chvíľkovej slabosti, volal po svojom pravom otcovi. Aha. A meno otca, madám? Posádka 4. fregaty kráľovského loďstva. Británia, Británia, rude days. Britain never, never, never shall be slaves.